Už 7. novembra otvorí svoje brány v hlavnom meste knižný veľtrh Biblioteka. Práve v tento deň tam na stánku vydavateľstva Torden môžete medzi množstvom spisovateľov zvučných mien ako Tkáč, Ďateľ Tóth, Havel stretnúť aj vedca, spisovateľa, publicistu Gustava Murína. Ten sa tam predstaví aj so svojou knižnou novinkou Demolácia našej demokracie, ktorá potvára dvere do zákulisia porevolučnej politiky u nás. Stačí, nejde toľko. Má dobrú knihu. A to už sa pozráte na krst tejto knihy počas zasadania stolovej spoločnosti, ktorej velí sám autor. Vybraným hosťom ju predstavil známy historik a politik Anton Hrnko, ktorý mnohých politikov pozná osobne. K symbolickému posypaniu knihy sladkými písmenkami prispel aj svetoznámy výtvarník Frank Jalšovský. Nemôže to byť iné než výborné a ja som teda tretíkrát na vašom zasadnutí a dvakrát u mňa v ateliéroch, čiže dokopy 5 krát. Ale vám poviem, že je to, nemá borders, nemá, slovenský borders, nemá hranice v myslení a to je úplne super. Gusto má takú vlastnosť, že on vie vyhľadať tie veci, ktoré nie sú celkom verejnosti známe a vie ich dať do súvislosti a potom sa mu darí vytvoriť iný obraz o človeku, ako je zoficiálnený. Na krste bol aj známy choreograf, režisér Jaro Moravčík. V poslednom čase Jarko čoraz častejšie tvorí poéziu, ktorá reflektuje našu spletitú súčasnosť. Námesačný, to som teraz tak narýchlo spravil. Snažím sa ja zdravo stravovať až do okamihu, kým ja nejdem spať. Áno. Hoci chodím zásadne spávať lačný, problémom je, že som námesačný. A tam, kde iným začínajú sníčky, ja námesačný chodím do ľadničky. Situácia začína byť vážna, ľadnička je každé ráno prázdna. Je to moja nočná mora, aj značku má takúto Dora. Naberám už na objemu tela, začína ma byť ako si veľa. Tak napríklad, keď plávam v mori sám sebe si zavádzam. Pety mám ešte na pláži, Kriste Pane, a v ruku sa už kúpe v oceáne. Začínam sa ja zdravo stravovať, len problém je, že chodím v noci žrať. Je to môj problém dlhoročný, lebo som ja silne na mesočný. Tých múdrych myšlienok, čo tu človek nasaje, čo tu vypočuje, tejto stolovej spoločnosti. Ja som strašne rád a veľmi si to vážim, že môžem tu s takýmito múdrymi, vzácnymi ľuďmi sedieť a vždy, keď mám čas, ja som dneska prišiel z Liptova kvôli tomu, aby som už nevymeškal a aby som prišiel, aby som zažil ten krásny krst, aby som zažil to dobré papanie, ale aby som zažil tých múdrych ľudí, kamarátov a dokonca Gustík mi sľúbil, že pomôže aj mne s mojou knižkou. Takže som mu sľúbil, že niečo už dám, takže mám taký záväzok, aby napríklad aj namiesto Gustav Murín bolo, že Jaroslav z Hakespeare Moravčík s nejakou básnickou zbierkou, ktorú som si zatiaľ nazval, že Spod klobúka. Demolácia našej demokracie hovorí o tom, že vlastne od prvopočiatku sú tu vplyvy zo zahraničia a tie deformujú to, čo sa tu u nás deje. A k tomu pomáha samozrejme žltá tlač, tzv. Žltá tlač, ktorá bohužiaľ manipuluje s verejnou mienkou a sme toho svedkami, že nakoniec sa im podarilo vygenerovať aj niekoľko absolútne nepriateľných za normálnych politických podmienok osob, ktoré sa dostali do vyšších alebo najvyšších postavení. Gustovi Murínovi ročník 59 vyšlo doteraz 72 kníh rôznych žánrov. Kniha Mafia na Slovensku získala cenu Pantarej. Takmer 500 jeho textov preložili do 51 jazykov. Literárne prezentácie absolvoval v 30 krajinách Európy, Ázie a Ameriky. Čítania na jeho hlavnom blogu presiahli 6 miliónov, s ostatnými internetovými prezentáciami sa blížia k 7 miliónom. V nich sa dozviete napríklad aj to, že za žltými taxíkmi v New Yorku, Uberom či prehliadačom Yahoo sú Slováci. Z Bratislavy Vínam Šuška.